Mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že uau, wow, jedný tak, jedný tak. A, a na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Počas uplynulého týždňa sa rozbehla skupinová fáza Európskej konferenčnej ligy vo futbale. Cez víkend zasa boli na programe ligové zápasy u nás doma. Najviac práce teda mali Slovan Bratislava a Spartak Trnava. Vítajte pri našom podcaste Prvá liga a pozdravujem aj Braňa s Radom. Ahoj. Ahoj. Bela si, najmä čo sa týka výsledkov, svojich fanúšikov potešili. Menej sa darilo Trnave. Tej sa nezadarilo teda absolútne ani v Európskej konferenčnej lige a napokon neuhrala ani túžený výsledok v domácej súťaži s prekliatým Ružomberkom. Braňo, čo teba najviac zaujalo v rámci našich dvoch pohárových zástupcov? Tak samozrejme, že keď sa na to pozrieme cez výsledky a body, tak si to povedovali jasne. Slovan si svoju úlohu splnil, Najprv vo štvrtok na tehelnom poli v otváracom zápase skupiny privítal je outsidera, to treba povedať, napriek tomu, že ten outsider už urobil niekoľko pozoruhodných výsledkov, najmä ten z Budapešti, keď vyhral s Ferenc prvom predkole majstrov 3 je naozaj v optike toho, čo som aj teraz videl na tehlnom poli, priam zázračný. Takže Slovan si svoju povinnosť splnil, ale naozaj treba povedať, že vzhľadom na to, že hral s mužstvom z Fajerských ostrovov, tak to, ako sa to udialo, ten zisk troch bodov, tak to bolo minimálne kostrbaté, to si musíme povedať. Samozrejme, ono to nakoniec vypalilo dobre pre fanúšika, pretože máš tehelné pole, pekný štadión, skoro 13 tisíc divákov, prehrávaš v 53. minúte 0-1, urobíš obrad, vyhráš 2-1, máš 3 body do tabulky, tak vyzerá to dobre. Ale hovorím, opakujem sa, dalo sa to asi urobiť to povinné víťazstvo nad tým fajerským týmom aj hladkejším spôsobom, ako to napokon sa udialo. No a myslím, že teraz povedzme, preskočme na Trnavu, lebo postavíme pri tej konferenčnej lige zatiaľ a potom pôjdeme k nám. No Trnava vidíš, prvý polčas aplikovala presne to, čo robí, keď hrá vonku v Európe u favorita a relatívne je to vychádzalo, neinkasovala, aj keď gola nedala, ale bolo 0 -0. A to mohol byť taký nejaký istý dobrý odrazový mostík k tomu, aby dokázala prekvapiť aj Ludogorec Razgrad, ktorý získal v Búharsku 12 majstrovských titulov v rade, čiže je pravidelným účastníkom tej Európy. No a to sa po navrate s Kabím presne potvrdilo. Ludogorec predal tie svoje skúsenosti, ktoré nazbieral v Európe po všetkých tých naprieč tými súťažiami. A Trnava, ktorá sa predstavila v skupinovej fáze po 5 rokoch, jednoducho stalo sa aj to, čo sa jej stalo aj v Polsku v predkolách, absolútne nezachytila úvod toho druhého polčasu a zaplatila tak povediať za takú istú, že úplne nováčikovskú, ale jednoducho daň za neskúsenosť. V podstate v priebehu necelých 5 minút bolo 2-0 pre domácich. No a nakoniec z toho bol až moc krutý výsledok, lebo naozaj 4-0 je už rozdiel triedy a Trnava si vypila ten kalí horkosti v Bulharsku do dna. Ostanem pri tej Trnave, absolútne súhlasím. Ja som tam zachytil jeden taký moment, že spomínalo sa to, že Brankarovi Takáčovi ten zápas nie celkom vyšiel. Tiež si myslím, že tie jeho zákroky mohli byť lepšie, ale vyhovárať sa iba na neho, to by bolo príliš jednoduché. U nás sa všeobecne málo používa strelba spoza 16. -ky. To stále vidíme, aj, alebo teda nevidíme, žiaľ. A keď niekto vystrelí a letí to 5 metrov nad bránou, tak ešte ho pomaly vysmeje štadión, alebo neviem, tak, tak, ako keby to vymizlo. Ďurokúcka sa občas o niečo pokúša. Samozrejme, že sú chalani, nechcem zase to... Ale všeobecne, keď si to všimneš, tak tento jav mi, mi dosť chýba. A pritom je to dosť dôležité. Aj Slovan takto dostal niekoľko, niekoľko golov ešte v minulej sezóne. A tu zrazu zistili hráči, hráči Ludogorca, že však prečo to neskúsiť. No a vyskúšal prvý, Trnavská obrana ustupovala, Takáčovi situáciu skomplikovala. Z môjho pohľadu, áno, bolo to najbližšiu Žrďa možno, že nestal úplne ideálne, ale, ale tí hráči, tí jeho spoluhráči ho absolútne nepodržali. A toto sa potom zopakovalo ešte dvakrát. Uh -huh. On, Pri to aj tom, sám, že... prepač, on to aj sám povedal v pozapasovom rozhovore, že ako keby to robili náschval, alebo ako keby to robili zámery, teda cieľenie tých hráči toho bulharského majestra, lebo že jednoducho naozaj, že po, jak, ako tí obrancovia ústupovali, tak ukladali jednoducho tie strely povedla tela, povedla noh. No a naozaj, keď te, povedzme hráč, ten, ktorý ustupuje od neho 4 metre, on to obalí okolo neho, alebo trafí to okolo neho, tak ten brankár zbada tú loptu v polovičnej vzdialenosti v podstate, v z akej, akej on strieľa. Čiže nechcem ho nejako veľmi obhávať, ale asi kúsok pravdy na tom, že tým ustupovaním a tým umožnením tej strelby, že nevystúpili okamžite a neznemožnili vystroliť, mu tiež stiažili situáciu tomu takáčovi. V každom prípade Trnava prehrala tento zápas 0-4 a takáč pritom nemá zlý vstup do zápasu. On v 20. minúte vyťahol jeden parádny zákrok, ktorý mu mohol pridať ešte viac sebavedomia, ale Trnava doplatila na svoju bolačku a nestalo sa je to ani prvý, ani druhý, ani tretí krát, že bez bezprostredne po prestávke inkasovala gól. A stalo potom, sa, to aj, aj počas, stalo sa to aj počas víkendového ligového zápasu, k tomu sa dostaneme, ale tu má, má tu trnava fakt problém, že ako keby stratili koncentráciu v aj. kabíne. Preto, preto vravím, že tí hráči a navyše tie strelby boli, ja si myslím, že boli tesne za 16, čiže z nejakej vzdialenosti možno aj do 20 metrov, čo je, čo je na strelu úplne ideálna vzdialenosť. A vravím, už aj keby tam ten hráč nebol, má bránkar s takou strelou problém, nie je to ešte, ak mu jeden-dvaja hráči blokujú vo výhľade a zavadzajú. A te, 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 keď tam, proste neskoro tí hráči samozrejme Trnavy vystúpili, tam ten priestor si musia lepšie pokryť, Čiže tu na trnava... Bráňo hovoril, chýbajú je skúsenosti. Treba veriť tomu, že sa z toho poučí. Vždycky to je to dôležité, aby sa lepšie prichystal do ďalšieho zápasu. Teraz bude v Trnave obrovský sviatok. Príde tam Fenerbahče s fantastickými menami, Džekov a, a, a Spol. Čiže nesmierne sa na tento zápas teším a keď sa Trnave podarí uhrať, tomu by mohol byť práve ten zápas, ako sa to trénera Gašparika pýtali a ako to aj on na to povedal. Že možno, že aj prehráš 1-2, dajme tomu, ale dokáže si ten zápas užiť, ak naozaj si rovnocený a podarí sa ti podať dobrý výkon. Ale tak ja samozrejme pevne dúfam, že Trnave sa podarí podať dobrý výkon a podarí sa aj získať nejaké body ideálne, ideálne všetky tri. A čo sa týka, čo tréner Weiss to naznačil. On to sám povedal na tej tlačovke, že my sme majstri sveta majstri sveta v tom, ako niečo pokaziť a potom našťastie, teda väčšinou sa im to podarí, podarí opraviť a ja preto hovorím, že fanúšik Slovana, keď ide už na štadión, tak by mal mať dva plány. Plán A ide s tým, že napríklad s Klácvikom vyhrá 6-0, pekne si da pivečko, klobásku, zabaví sa, no ale potom je dobre, keď pozná aj plán B. Plána neexistuje. Plán plán... A ja je dobré, B. A potom je dobré, keď, B, pozná, B, B. Je dobré, keď pozná aj plán B. A tam to tak nejak ľahšie zvládne, lebo už dopredu vie, čo ho čaká. Proste nervy. Ne, trošku trošku možno, že aj také hej, nespokojnosti, ale preto opakujeme, dobre, dobre poznať plán B. Bavili sme sa o tom výkone. Slova na vynikajúci, podľa mňa, veľ, alebo takto, veľmi slušný vstup do zápasu, 10-15 minút. Uh, mali tam šance, určite David Strelec. Ja som povedal z môjho pohľadu, keby išiel on s tou vervou, ako ten obránca, ktorý mu tú loptu vypichol, keby išiel s rovnakou vervou, tak je pri tej lopte skôr a možno, že ten gól by bol práve ten zlomový, ale to je vždy keby. Ale od toho, nie od toho, ale po takých 10-15 minútach sme sa presne bavili, lebo to bolo krásne vidieť z vrchu z, toho, z, toho, z tej tribúny, to bolo bez pohybu. To bolo bez ponuky, A to bez sú, musíš A tam, keď oni sú pra prakticky desiati bránia, vždy oni vedeli, čo sa stane. A tu sme vedeli aj my. Oni... Vladovaj si vypýta, prepáč, Vladovaj si vypýta loptu. A tým pádom stačilo tých 5 stojacích chalanov iba, iba pokryť. A ak sa z nich jeden rozbehol, tak to bolo jednoduché. A toto, to, na toto slova následne, z môjho pohľadu, to bolo až príliš okaté následne doplatil. Ono bolo úplne zjavné z tej tribúny práve, že bránili piati v línii a tesne pred nimi bola ďalšia čvorica. Čo... To znamená, že skutočne tam to vnikanie do týchto, do týchto priestorov absentovalo v prvom polčase. Našťastie, po zmene strán sa to zmenilo. No, a zmenilo na... sa to až potom, ako dostali prvý gól. Oni si vtedy vlastne ako keby uvedomili, že halo, aha, pozor, už nie je čas na podobné posúvanie sa a s prepačením, čakanie, musím začať hrať. No začnú hrať a zrazu bum, bum a je 2-1. Ale napriek tomu všetkému bolo 2-1 a človek by čakal, že takéhoto supera doklepnú tretím klincom 3-1 a je vybavené, imalované, hotovo, choďte domov. Lenže povedzme si pravdu, Slovan mohol dostať dvakrát mohol dostať gól na 2-2. No je, jeden minimálne určite, Borian naozaj no trafil. A ten záver no, to, bola no, tiež no. pekná motanica, ale no, ten, čo Borian chyťlo ho, to trafilo ho to. Chytil to, trafilo tam prejavil to. tú skúsenosť, lebo nemal dobre, nemal dobre On to zákropky, opisoval po tom zápase, ale... že on tam jednoducho išiel a bolo to o Predvídal. náhode. Že ako náhle by to išlo o 3 cm, 5 cm, 10 doprava, doľava, hore, dole, že by to nechytil. Ale že bol presne tam, kde bolo treba, aby bol a zachránil Slovanu veľmi cenné tri body. Každopádne je super, že maj, náš majster sa neblamoval, alebo nezakopol a nevstupuje do skupiny s tým, že získal povedzme iba jeden bod doma No, s klaksvíkom. Ale povedzme si to zase na druhú stranu. Teraz si predstav, že sedíš na prázdnych pasienkoch, kde je 316 ľudí a pozeráš tam tento istý futbal. To si nechcem už predstavovať. Toto. No. To už no, vôbec si... nie, že sedím na pasienkoch. <laughs> Takže, už. Vieš, že sme radi, že sa nestala žiadna blamáž, ale musí to byť lepšie. A ten prvý gól, a ten prvý gól vlastne Slovan dal presne nie po tom, ako sa čakalo a nejaké hrácké šachy, posúvanie lopty, ale to, čo mu najlepšie ide. Új z počiare, Čavrič fantasticky no, oni boli si, tú tú, si, tú loptu, hodil. A tam toto, bolo, z a toto bolo dobre, že toto sa Slovanu podarilo využiť a oh. ešte aj pretaviť do toho, oh. do toho, vyrovnávajúceho gólu. Oni boli trošku otvorení, strelec vyhral hlavičku, presne lopta išla na ten tam toho nešťastníka obhol na prvých 5 metroch o 3, no a už potom naserviroval loptu Vladovi Vajsovi, ktorý vyrovnal. Čiže samozrejme výborne, plus potom Barsegian. Zdá sa, že sa nám preberá chlapec k životu opäť, čo potvrdilo, to sa budeme tiež neskôr baviť, ale hovorím, Slovan tieto zápasy, takéto, povedzme proti týmto superom, s ktorými sa stretáva aj v predkolách, aj teraz tento klaxvík je z tej kategórie, láme zatiaľ skôr svojou individuálnou kvalitou, ako nejakým niečím, že by ich zožral ako, ako mužstvo. Lebo tam sa opäť ukázali individuálne kvality tých jednotlivých hráčov, ktorí boli v tých herných činnostiach zapojení a jednoducho prekabátili konečne toho súpera, či už rýchlosťou, technikou, presnosťou prihrávky. Témou zápasu bol aj návrat Vlada Vajsa, ktorý po 5 týždňoch bez futbalu začal trénovať a po veľmi krátkej dobe, ja neviem, či mal 5 tréningov, nastúpil do základnej zostavy. Jeho otec, tréner, pred zápasom avizoval, že nastúpi, že ešte nevie, či ako hráč základnej zostavy alebo ako striedajúci hráč, ale že určite nie je nachystaný na celý zápas. Napokon odohral 94 minút a teda odohrali za mňa tak typicky Vajsovský. Mal tam keď sa dostával do toho zápasu, keď ňom bol. Potom zase mal tam aj nejaké rozpory s rozhodcom Trebars. Ale priniesol tomu mužstvu takú dôveru a bolo vidno, že tí hráči na ňom lipnú pohľadom, že ho hľadajú tými prihrávkami a keď aj pokazil pár vecí, ale bolo ho tam cítiť, nakoniec vyrovnal na 1-1. Áno, tak keď je on na ihrisku, tak vieš, že na tom ihrisku je. Samozrejme o tom, že aký je futbalista, fantastický, sa už nemusíme ďalej roztrúbovať, to všetci vieme. Lenže zaujímavé bolo teraz ho sledovať, lebo keď si na tom štadióne a si pár metrov od toho ihriska, tak si pozeráš, nemáš to ako v televízii, ale vidíš, vieš sa pozrieť, že keď je prerušená hra, čo sa deje, kam pozrieš sa tam, tam, sleduješ, čo ťa zaujme. Neviem, či tým, že jednoducho mal takú dlhú prestávku, či tým, že tak veľmi chce, či tým, že chce pomôcť ocovi, či tým chce, aby sa Slovanu viacej darilo. Ale všetkého, zdal sa mi, všetkého všetkého trošku, trošku možno, ale zdal sa mi ten Vlado až prehnane nervózny. Až prehnane nervózny tých diskusií, či už s rozhodcom, či s protihráčmi, či s vlastnými spoluhráčmi, bolo podľa mňa veľa. Na druhú stranu práve toto trénerovi Vajsovi chýbalo, keď tam Vlado Weiss na tom ihrisku a v tej kabine nie je. Že sú všetci ako zmoknuté kurence, že tam chýba líder, ktorý by sa ozval, ktorý by to nakopol, ktorý by to rozpumpoval. Niekedy to môže byť šmikačkou, niekedy to môže byť aj faulom, niekedy to môže byť aj hádkou s rozhodcom, niekedy to môže byť hádkou s vlastným trénerom, otcom, niekedy to môže byť hádkou so spoluhráčom, proste čokoľvek. A to sme videli, že v tomto absolútne musíme dať e, trénerovi Vajsovi za pravdu. A ten vládo toto má a vie, rozpumpovať, je to také, taký trošku iný typ liderstva, ako by si to možno niekto predstavoval, s tým súhlasím, ale v každom prípade ich rozpumpovať vie. Sú tam hráči, proste teraz pre mňa obrovským sklamaním malík. Neustále. Aj v lige, aj, aj nepoužiteľný, kdekoľvek ho porovnáš, tak proste s nejakými tými útočníkmi je, je úplne stratený. Dostáva šancu a to chýba tomu týmu, lebo vlastne ako keby si hral o jedného menej. To... Však on nevie momentálne ani loptu pomaly no prebrať. No a hlavne on sa chýbe, podľa mňa on nevie ako, ako hroťák, on nevie ani v akých priestoroch sa má hýbať. Čiže on, on, to on keď je... Príklad, alebo keď idú nakopávané lopty, treba z alebo Peťka, alebo nakopávané lopty, však mne to prípada, ako keby on skákal o dve sekundy skôr, ako má, alebo... Neviem, úplne, nejaký, nejaký je úplne, úplne mimo, a to opakujem, že ako keby si mal ohráča menej. Pri, napríklad pri Nirovi Marčelim si môžeš povedať, dobre, je to mladý chalán, ktorý si nejaké isté výpadky tiež môže dovoliť, ale na ihrisku napriek tomu ukáže drzosť, ukáže, ukáže sebavedomie, čiže, čiže... Ukáže zodpovednosť teraz ukáže v ligovom zápase. Fantastický návrat, presne tak. Vynikajúca vec. Čiže toto, a, ja si myslím, že tréner Weiss to samozrejme vidí a bude vidieť, že tam tie výmeny a rotácie, keď to dokáže s Barsegianom, ktorého dokázal takýmto spôsobom nakopnúť a sám povedal, že, že Tigran bol naštvaný na neho, a stále je, keď nehrá od začiatku a potrebuje to potom potvrdiť na tom ihrisku k dobrým výkonom, ale prináša to ovoce, prináša to výsledky, ukázal to zápas. Zápas s Klaxvikom ukázal to aj zápas so Žilinou. Čiže toto, toto si myslím, že opäť ako keby trošku sa... Niektoré veci sa zase upokojili na, v, tom, v tej kabine Slovana a celkovo v klube počuli sme o 8-hodinovom rozhovore majiteľov, majiteľov s Robom Vitekom a s trénerom Weissom, ale niektoré veci tam ešte stále ako keby nezapadli tak, ako by bolo treba. No, ale Slovan potreboval toto dvojvýťazstvo. Potreboval ho, lebo splnil úlohu, úlohu favorita, naplnil v európskej, na európskej scéne a vieme, že Žilina je ťažký super. a Slován to je dvojnásobne, že vie ho, vie ho aj zdolať. Vie. A videli sme, že prvú polhodinu tá Žilina opäť robila poriadne nohy Bela Sim a boli to práve Žilinčania, ktorí mohli otvoriť skóre Tam sa vrátime k tomu Ninovi Marčeliemu, ktorý predal fantastický návrat a vlastne zobral istý gól Žilinčanovi, keď Šmitačke... Ďalšiu šancu mal Gidi, ako to... GD, keď... Juro Kucka. Mal som pocit, že už rozmýšľa trošku o krok ďalej, aj keď to tak je, že ti tá noha v podstate len tukla do lopty, už nezastavil ten pohyb a vlastne kedy prihral, ale teda kedy to tiež zahodil. No a potom, ako nahledal Slovan ten prvý gól do šatne, tiež po Barsegianovom výbornom centri a hlavičke strelca peknej, tak tréner Weiss pochopil, že to, čo postavil prvý polčas, že teda aj to rozostavenie, že nie je toto práve orechové a Malik Putoval to... dole a išiel výmer a zmenilo sa rozostavenie. No a potom ako náhle Slovan využil vlastne chybu Žilinčanov keď, keď výborne napadal a dal druhý gól, tak od 2-0 už ten... Veľa si mali absolútne jasne v režii ten zápas. Brankár Žiliny Belko bol po zápase chudák, nešťastný. E, konštatoval, že v podstate išli tri strely na neho, z toho dve mu tam padli do siete a že pre Brankára je to veľmi ťažký a veľmi náročný zápas. Na druhej strane skutočne Žilinčania tú prvú polhodinu sa, no, oni až do kuchyne sa chceli dostať. Niekedy e, sa mi zdalo, že až príliš kombinujú a práve rado, ako ty hovoríš, že tam chýbalo spoza 16 vyslať nejaké torpédo a chceli skutočne ako ruský hokej Kedy si hrávali, no, že to... Bolo, bolo to až prekvapujúce, že naozaj, keď plno krátkých prihrávok v 16, -ke, všelaké vylepšovanie si ešte niečo. No tam už keď 16 -ke ten hráč je a má nejaký golový inštinkt a vidí, no jednoducho, tak si to musí hodiť na tú svoju silnejšiu nohu a, a páliť. To sa môže odraziť, to môže byť tečované, no, to no, môže kedy prejsť... sa Mali, volali, sa žráloci vlastne, sepci, mohol si ich nazvať akokoľvek. Ale z toho padajú góly. Keď, keď ke nevystrelíš na bránu, nemôžeš dať gól. Ty si povedal ešte jednu dôležitú vec, že Slovám potreboval tieto víť, víťazstva na upokojenie situácie, lebo vrátim sa k momentu, že si vôbec neviem predstaviť, čo by sa dialo celkovo na pasienkoch, keby slovám ten zápas napríklad s klasikom nezvládol. Keby čo len remizoval. Keby... Tie, keby... Som ťa s tými Prepaď, ja, je tam je. zoberiem zajtra. ja som normálne som sa teraz vystrašil. Takže na tehelnom poli, keby ten zápas proste nezvládol, keby to skončilo, keby to skončilo remizova. A v tomto smere tu je vidieť aj ten obrad a prístup fanúšikov, ktorí, aj keď sa prehrávalo, neustále vlastne povzbudzovali celý štát štadión povzbudzoval e, belasích a aj to bol jeden určite z dôležitých impulzov, ktorý, ktorý, pomohol tým, tým chalánom jednoduchšie zvládnuť tú, potom tú úlohu otočiť ten zápas. Áno, hráči to jednoznačne potvrdili, že najkritickejšia chvíľa bola, keď dostali ten prvý gól a že cítili tú podporu hľadiska. A podobné niečo sa dá očakávať aj v Trnave, lebo na Turkov si viem predstaviť, že bude vypredané a trava v tom domácom prostredí viackrát dokázala, že dokáže možno nie je úplne pravidelné vyhrávať veľké zápasy, ale keď sa fakt zameria na jeden veľký zápas, že ho dokáže zvládnuť a potvrdila to jednak proti Slovanu v slovenskom pohári a takisto aj v európskej súťaži. No a teraz čaká zápas no. jeden z asi z najväčších za posledné roky. Ale sila je, že vidíme, že aj Trnava teraz triešti sily na viacerých frontoch, No a ako sme sa bavili, no nie je to očividne ľahké pre slovenské mužstvo a takto trieštiť cíly, a hlavne keď na to nie sú zvyknuté. na to už aspoň zvyknutí za, za tých posledných pár rokov. Tak a najvyššie Trnavála nestreda toľko hráčov, a ako a oni, a oni, a oni hrajú. V... Aj keď teda musím povedať, že Michal Duriš, ktorý zostáve, ako veterán, vývoj reprezentant a musím povedať, že teda klobúk dole pred ním, čo zatiaľ za za v Trnavskom drese predvádza, no ale Vidíš, včera prišiel Ružomberok do Trnavy, s ktorým myslím, 3 roky nevyhrala. A nevyhrala no ešte nikdy. No, 2020 myslím, no, nevyhrala až, tam to ani molo. včera, a pritom mala našťapnúť za tým víťazstvom. Uh, e, spomínam toho Miša Ďuriša, ktorý ako naozaj nahral na prvý gol, druhý. To bolo. Áno, to, to, bol ten prehľad, tá skúsenosť. Jasné. To, to to by málo, ktorý útočník urobil toto. To bolo, by to, aj keby ramenom, neviem, bruchom, čímkoľvek by sa snažil stehnom, ale on si to To bolo nádherné, to bolo fakt krásne. No to a to potom aj tréner Michal Gašparík spomínal, že namiesto toho, aby dali tretí gól, čo mohli dať na 3-1, no tak dostali na 2-2. Ďalšia strata pre Trnávu. Bavíme sa o tom stále dokola, však ja nechcem maloť ani čerata na stenu pre Trnávu, ani nič podobné, však oni to určite veľmi sami dobre vedia, že keď takto budú strácať body v lige ako strácajú zatiaľ za tých úvodných 8 kôl, tak bude potom problém ešte naháňať tú 6, lebo vidíme, čo sa deje v tej lige, vidíme, že tam došli noví, medzi tých kaprov zase osviežené nové šťuky, vidieť trenčín ktorý teda zatiaľ je to až neuveriteľné, lebo keď si povieme, že keď pridatáme Slovanu aj dva zápasy, ktoré ešte neodohral a ak by ich vyhral, tak stále by nemal toľko bodov, ako má trenčín, ktorý má plný počet Jasne. zápasov. A to už je teda, musíš povedať, že na to, ako sa trenčín motal, trápil a tak ďalej v minulých sezónách, tak ten tréner Stolica očividne zasadol správne na tú svoju stolicu trénerskú v trenčine. A Jednoducho, ja som strašne zdený, ako to bude ďalej pokračovať. Do toho tam máš Podbrezovu, Banskú Bystricu. A to už máš ne tri miesta zo šiestich v prvej šestke, keď sa im bude dať vybukované. Čiže bude to ešte veľmi zaujímavé sledovať, ak teda títo naši pohľadoví zástupcovia, teraz konkrétne trošku viac to páli Trnavu ešte, budú strácať, no tak budú mať možno potom problém, aby vôbec tú prvú šestku v tej skupine o titul hrali. A presne to sa stalo. Ševčík dal gól bezprostredne po návrate z kabín a potom ten istý hráč ešte prihrával aj na vyrovnávajúci gol, takže nielen Ďuriš, ale aj tento Šejúčik mali bilanciu 1 plus 1. Kto mňa zaujal, bol Andrej Ďurič, mladý stoper Spartaka Trnava, ktorý prišiel na hosťovanie z Trvenej zväzdy a zapadol absolútne perfektne. No on, teda... on hral už vo v Ale v lige som myslel, hey. že v podstate mal debut ligový a na mňa urobil veľký dojem tak na toho kupovali. Vyzerá, vyzerá byť veľmi dobre stávaný, keď prídeš od Crvenej zväzdy, máš nejaké samozrejme hostovania, nejaké skúsenosti v ďalších tímoch. Takže Trnava možno nemá úplne problém na stoperskom poste, ale vidíš, štetina sa zraní, stať sa môže hocičo, Willak je mladý ešte, asi nie je do, dostatočne skúsený a zrelý, tak toto, je, toto bola asi ďalšia dobrá kúpa vyzerá byť. Uvidíme, no. Hovorili sme o Trenčíne, to, že vyhrá v Košiciach 3-0, s tým som nepočítal, to sa teda musím priznať. A nemuselo ostať len 3-0, tam, viac, tam no. tých gólov mo mohlo padnúť podstatne viacej. A Trenčín sa skutočne baví tým futbalom, baví svojich fanúšikov po rokoch. No a teraz môže, môže sa chystať na veľkú udalosť, idú otvárať štadión, som veľmi zvedavý tá séria víťastiev a ten náskok na čele tabulky, aký impuls to bude pre tých fanúšikov a v akom počte prídu na ten nový štadión. No. vedeli tam chodiť diváci do Trenčína, pamätám tam si čas je ešte úplne na starom štadióne, keď tam v tých rokoch, keď Griga trénoval najprv Trenčin a potom vlastne prešiel do Slovana, tak tam, ja som ten štadión zažil plný na tom zápase so Slovanom, tam bolo cez 15 tisíc ľudí. 4 2 neviem, či sa to neskončilo, no, to bol takýto no, zápas. To bol zápas ako, ako, remen. Čiže ľudia v Trenčine určite milujú hokej a milujú aj futbal. A keď ten Trenčania budú hrať ten futbal dobre, čo teraz momentálne hrajú a majú takýto krásny stánok, lebo ten štadión, chvála Bohu, v ďalšom meste máme nádherný štadión, tak dúfam, že teda si nájdu cestu na tie tribúny a pozbudia tých svojich chlapcov, lebo zatiaľ sú prví, sú líder a zaslúžia si to a dovedú, kedy tým líderom budú, uvidíme, možno sa tam udržia dlhšie. Tiež bolo trošku smutnejšie sa pozerať na, na teraz na tie, nie pasienky, ale tehelné pole lebo si mal vlastne zápas Slovana s Ožilinou a už to bolo teda oveľa prázdnejšie. Škoda, že si divák nevie nájsť cestu aj na tú Slovenskú ligu, ale ja viem, že je namosaný európskymi pohármi a, a možno, že aj to reprezentáciou, ktorá tu je, ale Trnava to má trošku podobne, ale naozaj tieto týmy, ako momentálne Trenčín, ktorý je v Laufe a takisto aj Žilina, ktorá predvádza zaujímavý futbal, určite by si zaslúžili mať plné tie tribúny, plné štadióny, lebo vždy sa, sa pre takými lepšie hrá. Vidíš to aj teraz v Košiciach. Napriek tomu, teda, že prehrávajú, zatleskali aj hráčovi, ktorý go, Gono, Gong, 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 Gong. Gong. Vlastne schádzal dole, mal fantastický, fantastický ten krásny strel ale mal vynikajúce veci tam predviedol. A, ja tak, aj jeden a, a takto by to malo podľa mňa na tých štádionoch vyzerať. A čo sa týka divákov, ešte si neodpustím jednu, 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 poznámku ešte k zápasu Slovan Klaxvik, že stále sa tu hľadajú také tie rýchlosné typy e, útočníkov, hráčov, obráncov. Ja si myslím, že by sa dalo vybrať aj z tých, ktorí keď vyhlásili náslovane, že pivo a kofola je zadarmo, lebo sa pokazili terminály, tak sa fanúšikovia takým spôsobom rozdvihli a rozbehli na začiatku druhého polčasu, <laughs> že si myslím, že okamžite by tam skauti mo mohli vedieť z toho zo pár, zo pár rýchlostných typov nájsť. To, sú, to, sú, to sme sa vynikajúco pobavili. Diváci zvyknú chodiť aj na štadión do Dunajskej stredy, tá vyhrala v Skalici 1-0, ale nemusela, pretože tam nastala veľmi kuriózna situácia po hodine hry keď si Dac dal takmer vlastný gol po veľmi nešťastnom odkope Brankára Popoviča. No, ten on, jeho... On išiel spracovať loptu, to nebol odkop, ale on on išiel tak, spracovať hej. loptu a lopta mu skočila a Nártom na ju nadvihol tak, že si dal vlastné brvno. Takže nový pojem, nedal si vlastný gól a dal si vlastné brvno, mal šťastie a teda Dunajská tam nakoniec vyhrala 1-0 a myslím, že druhý víťazstvo po sebe však vyhrala s so Slovanom, vyhrala teraz Kalici. Takže sa tam tiež na Žitnom ostrove pravdepodobne upokojí situácia, ktorá bola pred tým zápasom so Slovanom viac než horúca a asi aj tréner Gula bude mať zase trošku viac nejakého pokoja na tú svoju robotu. No. Bez debaty, bavili sme sa o tom, takíto tréneri si zaslúžia ten priestor, ja viem, že niekedy tá nervozita je v tých kluboch vysoká, dávajú sa tam veľké peniaze, ale proste niekedy treba počkať dlhšie ako 2-3 zápasy, keď ti nevíde. Kde je nervozita? To sú Michalovce. Tí teda kráčajú od neúspechu k neúspechu. Naposledy dostali v domácom prostredí 5, majú jeden bod po 5 kolách. Áno, tam som sa zadeha trošku, keď som bavil o tej strelbe z 16 alebo z hranice 16. -ky. Tak tu som sa zase teda dobre, nie že pobavil, ale ma to zaujalo a páčilo sa mi to. Tie góly pod ste videli? Videl, videl, videl. No, však to boli jeden krajší ako druhý, tie góly pod Jednoducho chlapci si vychutnávali tie zakončenia, aby som povedal, priam z okolia 16 a z 16. -ky. No ale samozrejme, obrana Michalovec, tam, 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 je asi momentálne obrovská deka, je na, tom, je na tom týme a čo ma trošku prekvapilo, zaskočilo, keď som počul trenera Petruša, ako už sám nejak tak rezignovane hovoril, že sám nevie, ako, ako má, ako má pomôcť vlastne tým chalanom, lebo najlepšie by bolo víťazstvo, len, len k tomu víťazstvu potrebuješ aj ty nejakú nákopnú nastrčiť. a viem, že sa to ľahko hovorí, ale mám pocit, že tam asi k tomu, k tomu impulzu a k tej výmene tam sa asi schyluje. To no. No, pôsobí na tých tlačových konferenciách naozaj veľmi nešťastne. A to si teda a to myslím, taká že... Taká odozdená kôbka nešťastia. Samozrejme, že človek nie je spokojný, keď má tým pod sebou, ktorého, ktorý vedie a ktorý trenuje on a ten tým hrá od desiatých 5 a prehráva, nezískava body, ale napriek tomu všetkému, mi to príde, že a moc nešťastne pôsobia odovzdanie na tých tlačoch. Tam sa to práve stalo. Samozrejme, nevieme všetky tie detaily, ako, ako, to tam prebehlo. Však bol úspešný tréner toho Prešova, aj keď teda sa im nepodarilo postúpiť do tej prvej ligy, ale tá robota jeho tam bola vidieť. A presne prešiel k inému východov slovenskému týmu, ale či ho až tak dobre poznal, či vedel, čo všetko ho tam čaká. A tuto si zatiaľ, ja teda dúfam, lebo trénerovi Petrušovi držím palce, zatiaľ si ale a chémia si to tam zatiaľ nesadlo. No a hlavne pozor, tam takisto. Oni tam môžu ostať dvaja na chvoste, alebo dokonca aj sami na chvoste, keď to takto ďalej pôjde, ale zatiaľ to je tak vykryštalizované, že dvaja sú tam na konci a keď sa to bude prehlbovať a prehlbovať, tá priepas bodovam medzi tými ostatnými a tak no len Tá rozdiel, sa bude len stupňovať a len, ten tlak. Len rozdiel medzi Vionom a Michalovcami je v tom, že ten Vion stále ešte dokáže predvádzať dobré výkony. Do, teraz, teraz to potvrdil aj bánske výstrici predtým s ďalšími ťažšími supermi, čiže on aspoň je na takej nejakej vlne sebavedomia, aj keď ho zrážajú nejaké chyby a proste nešťastné, nešťastné prehry, ale to sebavedomie tam ešte je stále cítiť a vidieť. No, oni sú bližšie k tomu, k tomu víťazstvu alebo k tým, tým dôležitým bodom a oni by sa mohli odraziť. A potom už pre Michalovce to bude nesmierne ťažká cesta. Poďme z východu z Michaloviec na západ, konkrétne do Prahy. Tam bolo na programe Pražské derby a teda mimoriadne zaujímavé, mimoriadne výživné. A najmä ten záver zápasu bol hektický a dôležitú úlohu tam zohral Lukáš Haraslín. Najskôr sa tak nejak zapojil do šarvátky po jednom z takých ostrejších zákrokov nastala šarvátka, vylúčení boli kapitáni oboch tímov, no a potom ten zápas mal nejaký ďalší vývoj v tej takej dramatickej, alebo v takom dramatickom podtone, až napokon v desiatej minúte nadstaveného času dostala Sparta možnosť pokutového kopu, prehrávala v tom čase 0-1, no a práve Haraslin si tú loptu zobral a bez nejakých väčších problémov vyrovnal a získal pre Spartu veľmi dôležitý bod vďaka tomu, a vďaka lepšiemu skóre Sparta ostáva na čele Českej ligy práve pred Slaviou. Krásne, krásne, si, krásne si to zhrnul, ale ja by som išiel ešte kúsok na západ. Ja som pozeral v ten deň obidve takéto derby a žiaľ obidve boli nesmierne smutné. Prvé bolo Ajax Amsterdam, uh -huh. Fajeno Rotterdam, kde proste diváci absolútne nezládli to, že Ajax je momentálne v kríze zahádzali ihrisko svetlicami a zápas bol predčasne teda prerušený nakoniec v 54. minúte, má sa ešte rozhodovať, podľa mňa to bude kontumované, ale to už nechám na nich. Ale keď vidíš tie decka na tom ihrisku, tých fanúšikov, však do tej Ajax Areny, tam je, tam je kapacita skoro 60 tisíc ľudí. Koľkým pokazilo pár primitív a debilov, opäť koľkým pokazilo jeden fantastický dojem zo zápasu, tak prehráš. No, no tak, ale taký zdá je šport, sa, že taký je futbal. Oni majú obrovské problémy s tým. Začínajú stývať obro... Hovorím, že to... Ale, aj Feyenoord v Lani sú ale oni majú, oni, majú, s fanúšikmi dlhodobo veľké problémy. To je Sparta Rotterdam, aj Feyenoord. Akože, ale toto už prekračuje všetky hranice a toto si myslím, že speje k tomu, že sa tam Liga môže aj na nejaký čas zastaviť. Ako oni si to možno neuvedomujú ale takto to robili aj v Južnej Amerike, keď už si s tým nevedeli proste rady, no tak, tak premiér rozhodol, liga nebude, dovidenia. Bolo to aj, myslím, že v Grécku, v Turecku, v Grécku, ak sa nemýlim na nejaký čas. Preto hovorím, jedno pokazené derby a pokazené Kope, kope ľudí, deťom, ktoré sa proste tešia na ten futbal. A toto bolo tiež pokazané derby. Preto som chcel sa odraziť z toho zápasu, lebo pomenul to jeden z hráčov z party, myslím, že panák, nevidel som 7 prihrávok po sebe, za to som videl 4 fauly po sebe. A to presne charakterizovalo celý ten zápas. Nevidel si minimálne šance, bol to obrovský boj, atmosféra slušná, to zase nemôžem povedať, že by, že by z tribúny išla nejaká nervozita až teda v závere, keď už to neuniesli fanúšikovia z party. Ale ten zápas bol neskutočne takticky zviazaný, bol, bol, to bola krv, rozhodca ho nezvládol, púšťal tie zákroky až príliš. No a presne to vyvrcholilo tým, že sa držali pod krkom, ale za mňa jednoznačne božil tvrdý trest, lebo ten, ten druhý kapitán Krejčí, on si vlastne iba chránil svoj hráčov, aj keď ani on je trochu vymetený, to bolo vidieť, že, že teda hneď, keď, keď, mohol, tak si ho hneď tiež chytil. Ale vlastne hneď Boržil dal aj Haraslínovi jednu do, do, Čumáka, ako ten chlap sa nedal v tej sekunde zastaviť a, a tam opäť by som povedal na mieste, nielen dať červenú kartu, ale preušiť zápas. Tak toto nemôže vyzerať. Toto nemôže byť jeden vzor pre mládež, pre futbalistov, pre divákov. A toto sa mi, toto sa mi absolútne hnusí a nepáči sa mi to, aby to tak. Aby sa vlastne po nejakom zápase bavilo iba o takýchto veciach. O fauloch, o rozhodcovi, o bitke, o Proste. Tak nech nekončíme negatívne, tak si povedzme aj dva také svetlejšie Ešte negatívne, premenil tú jedenásku ten Lukáš a stále áno, to... je najlepším strelcom Českej lígy. Sedem golov. Ideš. To zase, to zase bolo presne povedané, že má nervy asi zo železa, že to, bola, to, to bol obrovský tlak a taká situácia, že a zvládol ju. Nervy zo železa má aj Harry Kane, ktorý za Bayern sa rozbieha v Drese Bayernu a naposledy bavori vyhrali 7-0 nad Bochumom, Bochumom no, čo tam. sa veľmi nepáčilo páči Berovi určite, ale páči sa to Kejnovi, ktorý tri góly dal na dva prihral. To bol prvý taký moment, čo ma zaujal na európskych trávnikoch. No a potom fantastický obrad Barcelony, ktorá ešte v 80. minúte prehrávala so Seltou 0-2 a potom Lewandowski vyrovnal dvoma zásahmi a no. Kancelo to vybavil. No, to, čo sme sa To sú útočníci, to sú golostroje. Aj Kane, aj Levandovský. Rokmi overené a stále to funguje. Barcelona bola na pokraji prehri, nevzadil by sa na ňu No, grož. No nevzdalo. No, no, za 4 minúty Levandowski 2 góly, potom do toho ešte ten na 3-2 jeho spoluhráča a jednoducho, jednoducho paráda. Okay. Oproti tomu včera madridské derby, <laughs> kde si mohol vidieť, že tentokrát ako boli vlastne realisti, absolútne až, až, až bez zuby, nevedeli si poradiť s atletikom, ktoré bolo neskutočne nabrúsené, bolo namotivované, hralo veľmi jednoducho a áno, ak sa máme baviť pozitívne a bez ohľadu teraz, že či je niekto fanúšik Reálu, Barcelony, Celty alebo kohokoľvek, tak toto chceme vidieť, takto, aby, no. za, takto, aby pre, prebiehali tie zápasy. A očividne a... tí útočníci Atletika včera mali oveľa lepšie, už dlhodobo majú dobrú formu, ale včera vychytili ešte ten úplne den D. Morata bol no fantastický. Morata bol fantastický, Griezmann hral výborne, no a Morata si vyslovene to, že pokoril svojho bývalého zamestnávateľa, kde Vychutná. pôsobil, ten si to vychutnal do špiku kosti po dvoch goloch. Tak my sme si vychutnali dnešných 30 minút futbalových. Chalani, ďakujem za názory. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekný No a tešíme týždeň. sa na ten budúci týždeň. Pekný deň. Všetko dobré.